Takže zdravím všetkých, máme Náďo a ja vás vítam pri 11. dieli z hry NL Wood Trail. A po 10. jubilnom dieli sme sa konečne dozvedeli už asi nejaké najdôležitejšie informácie z celého tohto prípadu, keďže z tých chatov, ktoré sme tu napozerali, tak nám došlo, že teda aspoň mne, že sa na tej party niečo stalo a so Zoe sa pravdepodobne tiež niečo stalo, keďže Zoe od toho incidentu zmizla. Nikto ale nevie, čo to je a možno je to iba nejaká vec s tým Ryanom, alebo ja neviem. Jednoducho už sa to dosť celé zamotáva a už je to dosť napínavé, aspoň minimálne pre mňa. No a posledná vec, alebo teda v poslednom dieli sme mali kontaktovať Breda, čo som teda nechal už na dnešný diel, a to znamená, že ja musím nájsť Bredové číslo a nejako ho kontaktovať a tak. No, Brad. No, skvelé, ale ja potrebujem jeho číslo. No jasné, Brad, kontakt Brad. Tak? Aha, no, tak, konečne. Nazdar Brad, som detektív Adam Lane a riešim prípad Zoe Leonard. No, tak poď. Ach, bože, zase... Čo? Hej, on si ma hneď blokol? Zavolať Bradovi? Aha. Cool, takže on si ma blokol, hneď za začiatku si ma blokol a ja mám zavolať. Dobre, už som presne chcel inak povedať, že toto bude fest nuda, pretože mňa nebavia tieto rozhovory, ale evidentne to nepôjde tak ľahko. 677 8654. Tak, no poďme na to. I told you to stay away from me. This is my final warning. You don't know who I am and what I can do. I've got nothing to do with Zoe, so stop chasing me. Čo? Wow. No, dobre, no tak, že by mal brať s týmto niečo spoločné? A Ryan nám píše. Dobre, no takže predsa len bude nejaká konverzácia. Dúfal som v to, že možno nie, ale evidentne hej. No dobre. Zdravím. Je to Adam Lane, detektív? Áno, si na správnej adrese. Pracujete na prípade Zoe? Zoe, ktorá zmizla niekoľko týždňov dozadu? Áno, pracujem na nej. Na jej prípade. Ryan na tejto strane. Bol som jeden zo Zoiných spolužiakov a taktiež jej sused. Ako si dostal moje číslo? Toto by som sa skôr spýtal. Nebudem sa ho pýtať, že či má niečo dôležité pre mňa, ale aha, dobre, no tak ma ho odlili. Čo mi inak asi mohlo dojsť, ale to je jedno. Potrebujem vašu pomoc, tak akože veľmi, no. Pomôcť? Si v pohode? V noci tej party Kyle a Brad prišli, aby si zobrali drinky od Margaries, to bude asi nejaká taká viareň, kde brigadujem teda. A oni ukradli 2 kartóny. Tá otázka, tá veta, že to je akože seriózny zločin, povedz mi o tom viac. Kamo, nie, že by ma to zaujímalo, ale mňa zaujíma prípad strateného dievčaťa. Ja nemôžem mať úriti viacej ako mám teraz. Môj manažér to zistil a dal mi 30 dní na to, aby som zistil, kto to
ukradol, alebo budem musieť zaplatiť celú sumu a prídem o moju robotu tiež, teda o moju brigádu skôr. Cena je ekvivalent mojej mesačnej výplaty, fúha. Môj život záleží na tejto práci, prosím, potrebujem vašu pomoc. Prečo ja sa musím zaoberať tým, kto ukradol drinky, pane Bože? Akože dobre, akože dobre, síce to trochu, akože ide s tou party, čiže to nie je možno až tak od veci, ale dobre, no, dobre, pomôžem ti, ale ako? Prosím, skontrolujte, či tu je niečo, čo vám možno pomôže, akože oprávniť, že oni to ukradli odo mňa. Môžeme rozprávať o tej noci, čo bola potom, čiže asi noc v tej party. Nechcem ti pomôcť na základe láskavosti. Ja si nechcem poštvať nejako, nie? Ja radšej dám to druhé, lebo to prvé je také možné, že by sa na mňa naštval, že by mi potom už nechcel odpisovať, alebo ja neviem, a možno, že má nejaké dôležité informácie. Nebajte ma zle, ja som len veľmi vystrašený, môj život závisí na tejto práci. Žijem tu sám, nemôžem ani zaplatiť moje školné bez tejto práce. Aspoň mi daj nejaký opis tých krabíc alebo tých kartónov, ktoré potrebuješ nájsť. Pane Bože, ja fakt idem hľadať kartónové krabice s drinkami, Bože. Veľký hnedý ale toto je zaujímavé zase. Veľký hnedý Jak vieš, že aké ID majú tie kartóny? No dobre, vlastne sú rovnaké, len tam je o jedno číslo vyššie, takže dobre. Teoreticky si to pamätať môže. Je to veľký hnedý kartón s Margaris logo na tom a IDčkom vytlačeným na hornej ľavej strane. Chýbajúce kartóny majú tie IDčka, čo tu vidíte. Ďakujem pane za aspoň pokus. Robím to, pretože Brad sa musí naučiť lesson, akože pretože Brad potrebuje príučku. A on asi bude už offline, že? Jo, dobre. Takže teraz mám získať informácie. Nie, potrebujem získať dôkazy o tom, že tie kartóny fakt boli ukradnuté pre party. Tak to bude asi zase... Kde? To bude asi zase v tej skupine nejakej. Alebo... Ja neviem, lebo mám tie IDčka, takže tie IDčka by mohli byť dosť dôležité. On by mi ich nedal len tak, takže... Ale asi dosť pochybujem, že tu na niečo nájdem. Dobre, tu je jedna fotka z party, tu je druhá. Ale nie sú tu žiadne drinky. Sú tu drinky, bomba, Margaris. Dobre, mám fotku. Áno, takže fotka Kyla. Dobre, počkať, kde to je? Nie, to je Zoený telefon. Mám fotku Kyla, ktorý stojí pri tých krabiciach. Ale to je Kyle, to nie je Brad do paroma. Toto je, wow. Toto je perfektné, ďakujem veľmi pane, budem hneď späť. Fúha. Preposlal som to môjmu manažerovi, ďakujem vám, moja práca je zachránená. Dobre. No to nadpočujem, Ryan. A teraz mi pomôž, frajer. Fúha, môj manažer bude mať nejakú legálnu akciu proti ním. Akože nejakých asi zbije, alebo niečo nejak legálne, neviem. Konečne spoznajú konsekvencie takéhoto
bože, kriminálnemu činu, dajme tomu. Neviem to preložiť, lebo nechce sa mi rozmýšľať. Čo? Aj keď jeho otec vždycky zaplatí, alebo teda vždycky nejako preplatí políciu, ako to vždycky robia. Fúha, teraz mi povedz všetko o tom, čo sa stalo na party. Mal som dôvody na všetko, čo som spravil. Išiel som tu, aby som získal proof, akože teda dôkaz. Ale prečo si sa vlúpal? Nemohol si tam zobrať svojho manažera so sebou? Alebo niekoho teda so sebou? Môj manažer mi neveril a absolútne nebol v nálade mi pomôcť. A tá party bola robená v Kylovom dome. Nebola tu žiadna šanca, aby som sa mohol dostať tam. Aby som mal dovolené sa tam dostať. Môj livelihood, neviem, že livelihood, ale no niečo také, proste nejaký život, proste jednoducho jeho život, záleží na práci a oni to odo mňa ukradli. Oni mi ju ukradli. Musel som to urobiť. Ako si skončil? Zbili ťa? To je úplne perfektná otázka. Šťastie nebolo na mojej strane v ten deň. Kyle bol vonku, v ten moment, keď som sa snažil dostať dnu. Videl ma a ja som vedel, že som v riti. Ďalšia vec, čo som vedel, že som sa zobudil pri Lily. To znie ako taký ťažký deň. Každopádne, dúfam, že som bol schopný vám pomôcť. Zoe nebola ako Kyle, Betty a ostatní, bola vždycky milá a no, už som nestihol prečítať. Milá, nejak napomocná, alebo niečo také. 48 dní, počkať, niečo sa zmenilo vôbec? Bola vždycky milá a slušná. Dúfam, že ju nájdete čoskoro. Spy on the group chat activity, takže máme... Počkať, oni tam píšu! Husté. Ale veď oni ma uvidia, že ja som tam aktívny, nie? Lebo teraz mi píše, že mám špehovať tú ich aktivitu. Tak to bude husté. A to bude písať, že aj ja. To bude písať, že aj ja som online. No dobré. Počúvajte, ľudia sa objavila pred mojimi dvermi. Čo? Prečo? Si v pohode? Bol tu niekto z Margaris, kto mal dôkaz. Aký dôkaz? Mali fotku mňa, čo pije... čo pije s 2 Margaris krabicami v pozadí. Mali nejaké ID na boxoch. Ako sa ten dôkaz... Joj, do prdela, už to nesmiem čítať. Ako ťa to usvedčuje, že si to ukradol, to je proste nonsense. No dobre, viete čo, ja to nebudem čítať, pretože... to nebudem čítať, lebo... Lebo je to fest rýchle. Oni sa proste bavia o tom... tak Melanie je možno to dievča, čo strčilo Lily do bazéna. Oni sa vlastne bavia o tej policii a... Dobre, tak. Celý čas sa bavia o tom, že odkiaľ majú vlastne dôkaz toho, že on ukradol tie krabice. Ten Kyle sa teda pýta. Betty a Brett sú z toho takí akože celkom vyhúkaní. A Brett povedal, že
Buďte v pohode, viem, kto je za tým. Verte mi. A... No hej, v podstate v kocke sa iba o tom bavia. A máme rozprávať zase s Bradom. A ako to mám do prdele urobiť? Počkaj, on mi napísal. Aha. Nazdar, kámo, som tu, aby sme sa porozprávali. Viem, že si dal dôkaz policii ohľadom tých kartónov. Myslel som, že si povedal, aby som sa držal ďalej. Toto nemá nič spoločné so Zoe. Tak potom prečo a ako? Myslím, že mi môžeš pomôcť s Zoeiným prípadom a nebudem ťa obťažovať. Nezaujímaš ma, nezaujímam sa o Zoe. Fúha. Choďte do pekla obidvaja. Musíte zaplatiť veľkú sumu za toto. Dúfam chlapci, že máte veľkú zábavu pri platení tej veľkej pokuty policii. Počkať, ako si... Ok. Každopádne našiel si niečo na Zoe. Ty sa nezaujímaš o Zoe. Alebo nie, počkať. Ty sa... A teraz sa zaujímaš o Zoe? Samozrejme, že sa o ňu obávam, tak si retardovaný, alebo čo? Bola moja priateľka, mal som ju veľmi rád. Nikdy som nebol takto lojálny ku nejakému dievčaťu. Bol si žiarlivý preto, že nenosila tvoj dres? No, akože tie jeho šaty, čo jej dal asi. Nie je to tak, ja len nemám rád toho Kevina. Myslím, ako by si sa cítil, kebyže je vaše dievča s niekým iným. Tvoje dievča neznamenalo pre teba než 10 sekúnd dozadu. Ten detektív je fakt frajer. Hej kamo, nad čím rozmýšľaš? Prestaň sa ma pýtať a drž sa ďalej, alebo drž sa ďalej od mojich osobných záležitostí. Ja som ti len napísal, aby som ťa varoval. Nezapájaj sa do môjho biznisu, dajme tomu. Ty sa nezaujímaš Zoe, ty sa zaujímaš iba o seba. To som nechcel. Fúha, počkej, to tu je zaujímavé. Títo tu na traja, jak už tu je tá nejaká akože zápiska, že či niečo skrývajú. Fúha, to je dosť husté. No, odpíš. Ty trtko. Čokoľvek čo to je, nedostaneš odo mňa nič. Viem, že niečo skrývaš. Potom musíš čeliť následkom. Šikanovanie, kradnutie a čokoľvek, čo ešte vy robíte, dostane sa tu na povrch. Dobře. Ten detektív je frajer. Choď do riti. Uspokoj svoje ego niekde inde. No. A čo máme ďalší talk? Pane Bože. Máme rozprávať s Kevinom cez Zoin telefón? Čo? Ja mám rozprávať cez Zoin telefón? Čo? Dobre, viete čo? Ja tento diel asi ukončím, keďže... môj Bože. Fúha, toto je tiež nové. Je tu aj Kevin. Left Together o 10:00, takže vlastne vieme nejakú informáciu, než by som tam čítal niečo. Dobre, ale je tu aj ten Old Elm. Tak toto je Old Elm, ja som to nevedel niekedy preložiť, tak to bude asi ten strom teda. Každopádne dobre, toto by som asi nechal už na ďalší diel, pretože dneska nemám veľmi čas na toto natáčať. Takže toto by bolo pre dnešný taký viacej kecací diel v rámci tej hry asi všetko. Ak sa vám páčil, tak dajte like, dajte odber, čo ste tu noví. Ak chcete, aby som pokračoval, tak hej, uvidíme sa pri nejakom ďalšom dieli. A dovtedy zatiaľ všetci. Čau.